Takže čaute ľudia, ja vás zdravím, vítam vás pri druhom parte našho Let's Play sériu menom Geometry Dash. V druhom parte na našom novom kanáli. To hodím takto, sa upravíme trocha. Možno mi to tu skáče. Jaj, takýto fail. Dobre no. Trošku som sa upravil. Ale nebude toho nič lepšie. Veľmi teda. A trošku sa mi zalúbil ten Geometry Dash, tak si ho dáme aj dneska. A zajtra by som chcel, všeobecne by som chcel točiť Clash Royale, Clash of Clans, Wolfensteina, The Old Blood a potom by som chcel točiť ešte Singularity. Začneme Singularity, neviem kedy, musím si najprv stiahnuť a potom v nej začneme. Bude to naša séria, ktorú budeme hrať, ale samozrejme nebudeme vydávať každý deň, bude proste video z Singularity, potom bude asi Geometry Dash alebo Clash Royale a potom zase niekedy Singularity. Hej, takže nebude to proste ako to bolo na minulom kanáli, ale budú viac takéto videá, ktoré vás zabavia. Ja dúfam, že sa budete baviť aj na tých let's playoch. Skončili sme pri 3. leveli, v minulom diele sme prešli dokonca 2 levely, čož bolo dosť drsné, teda ťažké to prejsť. Dneska je náš cieľ tento level. Ja ďalej ako po tento level sa dneska nemusím dostať a pre mňa bude úspech, keď spravím tento level. To ste hnusné double jumpy. Vyskočíš a ideš. No a vidíte, tuto je nie, tuto áno. Tak, dobre, fú. Najlepšie je aj tak lodička. A ono je ťažšie to zrýchlovanie, fú, dobre, lodička, to je v pohode. Teda, občas. Najťažšie je to, keď sa to zrýchluje úplne. To nabere obrátky, jak sa hovorí. Tam bola minca, sakra. A potom nestíham rozmýšľať, ono to ide proste rýchlo. Aha, nie, tu bolo... No dobre, 54%, to je dosť dobré na tretí pokus. Nie sú tam stále dropy, teda sú tam práve stále dropy, nie je tam iba niekedy ten drop. Op, poď. Ružový drop, to je fajné. Nevyskoč, tu vyskoč, áno, díky broňa. Tu máš takto šaliaké. Tuto veľakrát. A ešte raz. A lodička. No ja som začínal ľúbiť ten Geodash. Nie, keď sa stále vytrepem. To je najhoršie na tom. Ja aj sprostá minca, ja som na ňu zabudol. A teraz poď. Double jumpy. Osteň. Double jump. Fú, dobre, poďme. Ostne, to je v pohode. WTF. Dobre, poď, to je v pohode a ideš. Double jumpy, tie nemám rád. A ostne tiež nemám rád. Double jump tam bol skrytý. A ideme. Tuto vyskočiť, výborne. Tuto vyskočiť, výborne. Poď, tuto dropuje. Vyskoč. Super. Koľko? Madness hra CSGO, fú. Koľko ešte? Od konca? Koľko od konca ešte? Však to je ťažké jak sviňa, koniec! Ty kokos, tam to máš. Ty vole. Však to nemohol som dlho točiť. Iba 7 pokusov. To som nemohol tak dlho točiť zase. Ty kokos. Veľmi ešte čo, dáme si ešte dry out, vyskúšame. Neprejdem ho dneska asi. Ale vyskúšam ho aspoň. Keďže máme ešte čas nejaký, ten strávime ho dryom. Vysušený budeme trošku. Geometry Dash je veľmi fajná hra. Nie je tam matika a preto sa mi páči. Stačí iba stlačať tieto konzolové sračky. A potom budeš vedieť rímovať ako ja. A potom tu budeš dropovať ako vaja. A nič, a lodička. Nie, to je obrátenej. What the fuck? Tu nejaké What the fuck, man? To je nejaké obrátené toto. Nejaké taktiky. Jicky biky, sneaky biky like. Hnusné taktiky. To sme na 40% boli. Čiže u mňa na prvý pokus dosť dobré. To som fakt nečakal. Prvýkrát som sa s tým stretol. Ešte to bude lodička, nie? Čakal som sa to
si sakra. Prifireoval som si to na lodičku a ono to sa tam zjaví toto, no. Tak to ma trošku prekvapilo popravde. Ale vyšiel som si celkom dobre aj potom. Tu vyskoč, hej? Piče. To čo som spravil? On zobral mincu. A tu bude otočka. Tu musíš vyskočiť takto. Sem, vyskočiť. Do prdele. To musíš takto presne trafiť, i keď sa ťažko triafa. Teraz nehať. Poď, ideš. Oh shit. Ne! Ja to neviem nikdy vystihnúť. Ježiš. A otočka. Nevyskočiť. Ale do piče. To si robíš srandu už. Otočka a ideme. Počúvaj ma. Derenin. Maťko, či Kerry City. Čo mi hovoril, že mi vytvoril level. Jak som sa mohol rozjebať, veď som vyskočil. Tak ak mi vytvoríš level, kde je otočka, tak si u mňa skončil proste. Ak tam v tom leveli bude otočka. Lebo ja otočky nenávidím, z duše. Čo? Prečo sa mi míka teraz? Oči sa mi míkajú, počkajte chvíľku. Fú, to musíme dať. Practice mode to musíme dať. Ja si to musím vyskúšať pre Boha. Dobre, idem na to. Nie, koniec. To sa nedá. Veď do piče, to si robíš srandu zo mňa. Ako som to mal stihnúť vyskočiť tam? No, hurá. Konečne mne ísť ďalej. No, lietadelko, poďme, húha. Pohodičke a už nič, ty kokos. Sme tu. Sme pri lietadielku a hore a dole. A už to pôjde, dúfam, už to bude v pohode. Toto musím dať, chlapci, toto musím dať. Ešte teraz sa zabijem niekde. Yes! Ty kokos! Yes! Je to tam. Ja sa už geodešu ani nedotknem chvíľu. Však to nemyslíš vážne, však toto je to piči. To čo bolo za level? Ty kokos. Ja to musím zostriať teraz, lebo som to prešiel. Dobre ľudia, dúfam, že sa vám toto dlhé video páčilo. Vidíme sa v ďakom video parte. Hlavne už nie geodeš. Prosím, už nie geodeš. Už to je strašná hra, ty kokos. To je hrozná hra. Čaute. Ty si ešte tu, brácho? Tak tam mrskni ten like alebo subscribe. Díky, veľmi si toho vážim. Nazdar.